Smer je proti Európskej únii, proti migrácii a proti sankciám Ruska. Takto sa aspoň o nich hovorí na Wikipédii a pri liberálnych médií. A oni takto aj hovorí o sebe voličom, ktorí sú nešťastní z Európskej únii, či už to je kvôli migračnej alebo zahraničnej politiky s Ruskom. Ale v realite to vyzerá inak. Smeráci hlasujú za Európsku komisiu a jej zahraničnú politiku a o migračnej politike vôbec nemusíme hovoriť. Smer predstiera, že zastupuje opozičné populistické názory, ale v realite hlasujú tak, ako to systém chce. Ale prečo? Než začneme, tak vás chcem poprosiť, aby ste sa pozreli na môj Instagram, Twitter a Rumble. Veľmi by mi to pomohlo. Čo je kontrolovaná opozícia? Kontrolovaná opozícia je strana, hnutie alebo skupina, ktorá vo voľbách zastupuje opozíciu alebo opozičný názor. Ale keď je vo vláde, tak je neefektívna a robí to opačné, čo slúbili vo voľbách. Kontrolovaná opozícia existuje preto, aby bežní ľudia mali ilúziu, že majú voľbu, keď pritom tá opozícia je ovládaná elitami. Napríklad Donald Trump a hnutie MAGA v Spojených štátoch. Pred voľbami slúbili, že budú masové deportácie, žiadne nové války a reštriktívna migračná politika. Zastupovali týmto názor väčšiny a takto aj vyhrali voľby. Čo sa ale skutočne stalo? DHS, Department of Homeland Security, nehlási číslo deportácií, lebo je veľmi nízke, okolo 300 000, a to nie je vôbec nič. Trump išiel v lani do války s Iránom a pravdepodobne pôjde zase v ďalších týždňoch alebo mesiacoch. Nakoniec spúšťa Trump milióny cudzích študentov a pracovníkov do krajiny, takže vlastne to opačné, čo slúbil pred voľbami. Prečo žiadne deportácie? Lebo nelegálni migranti sú dobrí pre ekonomiku krátkodobo a veľké firmy z nich profitujú. Prečo válka s Iránom? Lebo Izrael je jeden z najväčších darcov americkej politiky aj prezidenta. A prečo milióny cudzích študentov a pracovníkov? Lebo univerzity profitujú z cudzích študentov a veľké firmy, hlavne IT firmy, profitujú z indických pracovníkov. To je perfektný príklad pre kontrolovanú opozíciu. Zastupovali pred voľbami silný opozičný názor, ale teraz ako sú vo vláde, tak sú neefektívni. Ako rozpoznať kontrolovanú opozíciu? Bod číslo 1. Existujú rozpory v argumentoch alebo konaní? Sľubuje strana niečo pred voľbami, ale po voľbách to nedodržávajú, alebo dokonca robí opačné, ako Trump a deportácie? Bod číslo 2. Aké sú zdroje financovania a existujú prepojenie so špeciálnymi záujmami? Prečo dávajú nejaké korporácie alebo organizácie tej strane peniaze? Napríklad Trump a AIPAC. Bod číslo 3. Obsahuje jazyk alebo retorika manipulatívne taktiky? Dobrý príklad je, keď Trump povedal: They're not coming after me, they're coming after you, and I just happen to be standing in their way and I will never be moving. Idú po mňa, lebo sú po vás, ale ja im stojím v ceste. Vykresľuje sa tu ako hrdina a jeho opozíciu ako zlých ľudí, ktorí idú proti bežným ľudím. Bod číslo 4. Ako vyzerá minulosť tej strany a ich členov? Trump nevedel splniť jeho sľuby v prvej administrácii, tak prečo by ich mal splniť teraz? Teraz ale dosť s Trumpom. Pozrieme sa na Smer. Ako je Smer kontrolovaná opozícia? Existujú rozpory v argumentoch alebo konaní? Hovoril som na začiatku o migrácii a Európskej únii, ale jedna vec, na ktorú som zabudol, je duhová agenda. Smer sa jasne vyjadruje, že nechcú rozšíriť práva pre LGBTQ a že celkovo sú proti duhovej agende. Ale teraz vláda Roberta Fica dala 400 000 eur iniciatíve Inakosť na to, aby mohli organizovať rôzne duhové aktivity. Aké sú zdroje financovania a existujú prepojenie so špeciálnymi záujmami? Tu by som vás chcel poprosiť o pomoc, lebo na oficiálnej web stránke Smeru pri strane financovanie som nič podozrivé nenašiel. To aj lebo nemenovali darcov. A na internete som našiel len biedne obvinenie, že Smer bol involvovaný s korupčnými praktikami. Ak viete niečo, čo neviem, tak to prosím napíšte do komentárov. Ale poviem len to, že z tých 150 000 Uzbekov profitujú veľké korporácie, lebo majú lacných pracovníkov. Obsahuje jazyk alebo retorika manipulatívne taktiky. Manipulatívna retorika neznamená len, že klamú, ale aj ako hovoria svoju verziu pravdy. Spomíname si na to, keď Fico bol v novembri v Poprade, tak povedal toto. A myslím si, že je najväčší problém, že Európska únia ide poskytnúť 140 miliárd eur na pokračovanie vojny. Viete, koľko mladých bude pozabíjaných? To je klasická morálna manipulácia tým, že povie, že za tú vojnu nie je.
Tým sa vykresľuje ako morálny a rozumný človek. Ale Európska únia je zlá a chce tú vojnu pokračovať tým, že Ukrajine dáva peniaze. Ako vyzerá minulosť tej strany a ich členov? Pozrime sa na 3 kľúčne postavy Smeru. Robert Fico, Ľuboš Bláha a Robert Kaliňák. Robert Fico mal svoje začiatky v komunistickej strane Československa. Nič nehovorí viacej, som súčasťou systému, ako byť člen strany systému vtedy. Ľuboš Bláha je podľa Wikipédie otvorený marxista a socialista. Jeho začiatky boli tiež v komunistickej strane, ale to za Slovenskej republiky. A nakoniec Robert Kaliňák. Pri ňom sa stačí len pozrieť na všetky tie skandály, čo mal. Takej osobnosti chceme dôverovať našu krajinu? Smer je efektívna kontrolovaná opozícia, nielen lebo sú úspešní vo voľbách, ale aj že vedia presvedčiť konzervatívcov a tradičných ľudí ako Tristan Tate, že sú na jej strane. Myslím si, že Robert Fico je skvelý líder pre Európa a ľudí na Slovensku. Ale v Smeru máme bábku oligarchov, komunista a skorumpovanú osobu. Takýmto ľuďom sa nesmie vôbec veriť, ani v tom, že budú zastupovať nejaké protisystémové názory. Smeráci sú už dosť dlho v politike a ich výsledky hovoria pre seba. Keď sa na to pozrieme, tak je Smer horší ako Progresívne Slovensko, lebo keď volíš pre PSK, tak vieš aspoň, že dostaneš imigráciu, duhovú agendu a tak ďalej, lebo ti to úprimne povedia. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.